Tá integrácia cudzincov sa vždy deje dole. Vždy oni žijú v nejakom meste, majú tam vzťahy s úradmi, majú tam vzťahy so susedmi, majú tam vzťahy s lekármi, zamestnávateľmi často. A veľmi často naozaj prichádzajú do kontaktu aj so samosprávou, s mestským úradom. A mnohé kompetencie, ktoré samosprávy majú, sa týkajú aj cudzincov. To znamená, že práve tá lokálna úroveň je z môjho pohľadu najdôležitejšia preto, aby tá integrácia cudzincov naozaj bola realizovaná efektívne a tak, aby to aj vyvolalo takú sociálnu súdržnosť na tej lokálnej úrovni medzi obyvateľmi, ktorí tam žijú dávnejšie a cudzincami, ktorí tam prichádzajú. Do veľkej miery to môže riešiť aj zmenu demografickej štruktúry, pretože vieme, že starne populácia, už odchádzajú ľudia z niektorých miest, z niektorých regiónov. Tí migranti naozaj môžu nahradiť súčasnú existujúcu pracovnú silu a existujú také prognózy do budúcnosti, že ak nebudeme prijímať migrantov, tak v takom tom ekonomicky produktívnom veku nám bude chýbať veľmi dôležitý segment spoločnosti. Takže to je ďalšia vec, ktorou môžu migranti priniesť. Ďalej môžu priniesť takú rozmanitosť kultúrnu. Naozaj na Slovensko bolo vždy tak etnicky veľmi rôznorodé, čo sa pomaličky mení a pomaličky vytráca a tí cudzinci migranti by to mohli znova obnoviť a znova priniesť takú farebnosť aj tým mestám. Štátni príslušníci tretích krajín musia splniť veľmi prísne podmienky na to, aby sa dostali na územie Slovenska, aby získali povolenie na pobyt. A keď už tu sú, tak tá integrácia je v podstate na nich. Štát nevytvára nejaké podmienky preto, aby sa mohli cudzinci zapájať do každodenného života spoločnosti. A Slovensko ako keby ani nemá víziu, čo by v tejto oblasti chcelo robiť. Takže je veľmi ťažké nastavovať aj tie politiky, pretože nie je tam zadefinované to, čo by vlastne malo byť cieľom tej integrácie alebo integračnej politiky. Takže možno toto je taký základný problém, ktorý vidíme v tejto oblasti a ktorý by sa mal zmeniť. Slovensko by si malo zadefinovať, čo vlastne v tejto oblasti chce, čo by malo byť takým cieľom a víziou.